keby spolu. Dnes je Valentín a popolcová streda. To sa nepohoď. Takže dobré ráno. Moje video je si a vidieť pre dnešné videjku. Konečne môžeme rozprávať. Som trošku. Dneska je Valentín a popolcová streda. Celkom mám taký pocit, že Valentín pozná úplne každý. Ale kto z vás nepozná popolcovú stredu, tak vlastne začína sa na pôst a dneska na popolcovú stredu sa môžem raz nájsť a dvakrát si zájsť. Nám úplne zmenili v podstate dress code alebo keď nás v škole, lebo sa to proste nedodržovalo. Lebo ja som na pedagogickej a my nesmieme nosiť tepláky. No a keďže sa to tak trochu porušovalo, tak to teraz zmenili a pondelok, v podstate pondelok sú na praxi, ale tak pondelky, útorky, štvrtky, piatky. To je tak, že musíme byť pekne oblečené. Proste máme chodiť bez krptopov, bez teplákov, bez rozstranných nohavíc. Budú to kontrolovať a pokiaľ 2 alebo 3 krát prídem akoby s rozstránnymi alebo tepláky, tak mi dajú žltú kartu a myslím, že po 2 je to, že ťa pošlú domov sa predliecť a budeš mať neospravedlnené hodiny. No lenže v stredu je to tak, že môžeme si obliecť úplne čokoľvek. Vlastne už som to hovorila, že sa vlastne môžeme raz nájsť a dvakrát zájsť. Neviem teda, ako to bolo počuť, lebo som bola v kúpeľni. Je 5:12. Strašne veľa z vás to nevie, ale mám novú skriňu. Tak to nepozeráte iba na TikToku, tak neviete, ale teda mám novú skriňu. Tada! Takže rozmýšľam, že toto pôjdem, ale neviem. Dneska je ten Valentín, tak to celkom aj hodí. A dala som si takéto náušnice Mesiaca slnko. Je to pekné strašne. To som si vlastne kúpila ja sama na solo date. No, takže mám všetko môj make-up, všetky tieto veci. Neviem, či som vám to ukazovala, že tu mám takéto tašky. No, takže ako úplne prvé začneme moisturizer. Sranda. Dobre, je 11. To znamená, že mám 20 minút. 20 minút na to, aby som si robila make-up, tieto všetky veci. A ešte k tomu aj vlasy, aj vlastne tášku do školy, lebo to tiež nemám. Ja nenosím akoby make-up. Akože mám kúpený make-up, ale nenosím ho. Mám taký pocit, že na mne vôbec nie je vidno ani zmenu. Že by som niečo mala na sebe, skôr mi strašne očervenila tvár. To vyzerá hrozne, ale možno to nakoniec niečo bude, uvidíme. Idem si dať špirálu a potom si idem robiť vlasy. Mám 3 špirály. Ok, poďme na to. Dobre. Robila som si takýto cop a neviem, mne sa to páči. Musím zdrať, lebo nestíham to. Je to pohode, len sa musím ísť teraz baliť, lebo nejak to nestíham. Ok. Ja som dneska nechcela žurnalizovať. Budem musieť v škole. To je celkom tipné, ale budem musieť v škole. Dobre, idem sa nabaliť. No, takže ahojte ľudia, moja spolužiačka. Normálne lepšie, ako na zemi zmýšľam. Počkaj, tam naopak. Smutné je v tom, že je dneska popolcová streda, ale jednu si dám, jednu si musím dať. Fakt si jednu musím dať. Tykujem. Budeš mať hríchu, ešte. Ale ja ťa vyspovedám, to máš to isté. Môžeš si dať.
dať, ja ti dovolím. Tak. Ja si dám jeden. No môžete. Môžete. Čo máme povedať? Zakývať máme? No, 3, 4. Dobre. Ahoj. Esterka. To bude len záber. Ako mám takú hlášku? Amen. A ja chcem. Poďme labuči na zem. Mi follow Ig Nikolda. A hľadám manžela bohatého. A vlastne s týmto to bude tá tmavšia modrá? Tvár bude asi tmavšia. Áno. A tie oči. Áno, a oči vlastne A ešte bude len toto tu pozri, naznačiť. ako záclonu dopredu. Neviem, ja som to, že tam boli oči z toho. A potom vieš, ak sa to odhadzuje. Tak, že to je spodok. Aha, ako keby spodok, vieš, že niekde na... OK. Chceš ísť teraz ty? Nie. Nie. Je 14:39 a ja teraz idem na autobus. Som doma a mám menší problém. Potrebujem jesť. Ale že ja som to vlastne minula v škole všetko. To bola tá najväčšia chyba, ktorú som mohla urobiť, lebo vlastne som mala ten cesnakový, neviem ako to nazvať, proste čo som si kúpila v Pointe som si to kúpila. No a potom som mala obed, tam som sa úplne najedla, dala som si strašne veľa polievku, lebo som vedela, že budem hladná. No a potom jedna vlastne moja spolužiačka nanesla muffiny, alebo ako to nazvať, také malé valentínske. Zaprvé bolo to sladké, chcela som dať jedno, dala som si 3. Takže som vlastne si dala už tie 3 jedlá. No a teraz pred chvíľkou ja som to skoro porušila a skoro som si dala syr s hranolkami. OK, takže ako teraz prvé by som sa prezliekla. A chcela som povedať, že musím sa ísť nájsť, nie. Ja tu mám ešte... Sekundu. Vianoce boli pred viac ako mesiacom a ja tu mám adventný kalendár, ešte neotvorený. Fest, super. Napostená fľaša. Inak ja mám pocit, že sa mi o jedlo bude snívať aj už aj. To je hrozné. Už tu sedím takto aspoň pol hodinu, možno hodinu. A nič sa mi nechce robiť. Ale že vôbec totálne nič. Jediné, na čo myslím, je to, že chcem jesť. No takže teraz si vlastne idem pozrieť tú matiku a potom pôjdem spať. Nie, akože seriózne, ja dneska nemám čo robiť, takže vlastne ešte pôjdem späť dole všetko staré, čo mám. Pôjdem do vody a potom pôjdem spať. Neviem, o koľkej to bude, ale keďže nemôžem ani večerať, tak chcem ísť čo najskôr do postele, aby som zajtra ráno mohla vstať a mohla by som sa ísť dole nájsť. Takže tak. OK, no dobre, poďme na tú matiku, mne to fakt nechce. Kokos, ja chcem ísť spať. Dobre, nechcem ísť spať, ale chcem ísť jesť. Seriózne, napíšte mi dolu do komentárov, koľkokrát za dnešný deň som spomenula slovo jedlo. No a to ešte nehovorím o tom, keď som nenatáčala. Dobre, nevadí. Asi tomu chápem. Ale mám taký pocit, že to čo úplne niečo iné, ako to, čo sme mali mať. Nevadí. Takže teraz by som sa nejako pripravila, že pôjdem do vody. Je 6 hodín a pre niekoho je to proste strašne skoro, hej, ale
Jenny. Ale keďže ja sa teraz snažím nebyť na mobile, tak dneska som v podstate bola iba medzi takých, možno keď som cestovala, alebo takých neveľmi dôležitých častiach dňa. To znamená, že som nebola až tak veľmi na mobile a možno som vlastne väčšinou času natáčala. Plus, keď som bola doma, tak na chvíľku som bola na mobile, to je pravda, ale snažím sa to už akoby úplne eliminovať. To už ako pedagógka, čo som bola odpovedať. No a každopádne. Takže ja mám teraz, mi príde, že mám strašne veľa času a potom sa mi nič nechce robiť, ako vlastne bolo s tým, čo som pre chvíľku hovorila. A potom som sa posiela do tej matiky. Každopádne teraz ja úplne neviem, čo robiť. Chcela som povedať to, že si teraz ideme robiť jedlo. Rozmýšľam nad tým, že by som teraz robila krátky stream na takú pol hodinu. Ja viem! Ja urobím stream a budem si tam skúšať valentínsky look alebo linky, dosť dobre. Takže teraz idem skúsiť streamovať. Idem sa teda pokúsiť robiť, to by bolo dosť cool, keby som urobila linky. No, takže to bolo takto. Mohlo to dopadnúť horšie, poviem si tak, a teraz poviem vlastne do vody. To je Kaďa. Nemám teplomer, takže netuším, koľko je stupňov. No, neviem teraz, na koľko tam pôjdem, väčšinou to chodila na minútu. Dobre, zvládnem tu. Čo je tam teraz, koľko minúty? Dobre, ideme na minútu, to znamená, že odraz na 2 minút. Tak sa mi nechce byť. Do keľu. Prečo som sa vyšla? Mohla som dneska skýtnúť. Včera bolo vidno viacej hviezd. A pekne hviezd celkom. Ale už na chvíľku nie, za chvíľku. O pol mesiaca bude skôr. Mám taký pocit, že nakrýva celá tá kamera. Tak to znám. A tá voda? Už začína sa mať nejaký veci. Takže to nie je dobré. To nie je dobré. Ja keď si mám sama na sebe, dobre, už som tu minútu. Nemám poňatia, koľko je hodín. Moje vlasy sú totálna katastrofa. Idem sa tým vytrápiť. Takže mám to vlastne urobené a môžem teda nastrieť toto video. Jupi, môžem sa nájsť. OK, takže ideme končiť video. Ja vám ďakujem, že ste to dopozerali jasne. Dole v popisku máte napísané aj môj Instagram, TikTok, keby ste tam chceli pozerať nejaké videjka. Na TikToku teda sa snažím teraz vydávať každý jeden deň. Môžete mi dať teda odber a nezabudnite mi dať aj like. Môžete napísať nejaký komentár. Lásky, pozrite sa na ňu, aký je zlatý. Počuli ste to? To mi škrka v bruchu. Ideme spať? Hej? Ideme spať. OK. Dobrú noc.